kresla vo svojom saku Marek Kraviar. Ja prosím teraz si sa vyhlášam, tie prípadné zvuky nastanú, tak to nie sú nejaké telesné prejavy, ale je to sako. Nás to mrzí, tam Jožo počúval tie výpovede porovnia, to zase takže bolo počuť, takže to si bol ty, Marek, ale budú aj lepšie zvuky vychádzať z tvojej strany. No to veľmi dúfam, že budú aj lepšie zvuky teda. OK. A mohli by sme niečo k tomu saku povedať, pretože je výrazné? K tomu saku, no tento outfit mi navrhol Lukáško Kimlička, za čo mu veľmi pekne ďakujem, lebo je to úplne úžasné. Mm-hmm. Ja by som nebol schopný takéhoto výberu. Je to horlavé? Myslím, že mnohí by neboli schopní, ale... horlavé neviem, no však skús zapaliť. Dobre, ja si niečo pripravím, zajtra no, budeš spievať. Dobre, a to len tak handričkou prejdeš a je to čisté, hej? No, hej. Dobre, tak... to je praktické, to je dôležité. Alpa a ideš. Alpa a ideš, v showbiznise, áno, to funguje, Alpa a ideš. Ako si si viedol a čo si mal možno aj oblečené doteraz, sa pozrime v krátkom filme. Marek Kraviar, 22-ročný Bratislavčan, povolaní model, fotograf a herec. Ako hlavné povolanie však uvádza špecializáciu profesionálny flákač. Nie je osamelým spevákom v rodine. Otec zvláda ľudovky, mama by ale vraj nezvládla ani hymnu. Za to jej neustále hrá na nervy, čo je údajne aj jediný hudobný nástroj, ktorý ovláda. Umelecké meno nemá, ale ak postúpi do finálovej desiatky, nejaké si pridelí. Najlepšie sa mu spieva v krčme s kamarátmi. Medzi ostatné záľuby sa dajú zarátať tanec, divadlo, knihy a spánok. Má psa, ktorý sa volá Gino Kraviar, ale dúfame, že nie po otcovi. Má jediný talizman, šťastné spotky, ktoré sme už mali to šťastie vidieť na vlastné oči v divadle. Jeho najobľúbenejšou stravou je údajne dvojitá káva a cigareta. Imidž si nepestuje, lebo je so svojím vlastným pomerne spokojný. Marek, v tvojom prípade, ty si osoba, je o čom o tebe rozprávať, len mňa teraz jedno zaujíma asi ako mnohých divákov, v prípade tých šťastných spodiárov, ako to ty hovoríš, máš ich na sebe? Alebo sú z tohto istého materiálu? Nie. Sú bavlnené, 100% bavlnené, mám ich na sebe, dúfam, že mi prinesú také šťastie, ako predtým na castingoch. A počka, ktorí boli vlhké? Ale my sme medzi tým vysúšili, aj boli už párkrát, teda už... aj prané. Tak potom výborne, dobre. Dobre, tak ideme sa venovať niečomu chutnému, napríklad tvojmu spevu. No, sa pretím... Pico, dovzá mikrofón. Ide Marek Kraviar! No. Debatuje s dákmi o tom, že dnes bude dážď. Načerpať chce silu, si oddychnúť na chvíľu. Nevrav, že to nepoznáš. S dažďou v tvojej tvári ti pribudne na otári jeden ďalší krásny hriech. Milovanie v daždi túžbu vo mne dráždi, o tom každý básnik vie. Si dnes mokrá ako myš, na vodu hádam, nemyslím. Dážďa hladím mokrou rukou, rozpúšťa sa iba cukor okolo nás tlakovaní. Taristatin tajra papa, taristatin dajra papa, taradada, taradada. Mm-hmm.
da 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 oh na oh yeah oh da da ba ba oh da da ba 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 ah ako miš na vodu hádám nemyslíš dášťa hladím mokrou rukou rozpúšťa sa iba cukor okolo nás tlakovaníš taristatin tairapapa taristatin tairapapa dararadam A vtedy sa to stalo. Na naše tela začali s hrmotom padať ťažké kvapky láskavého dažďa, ktoré pomaly a pomaličky z nás zmývali ten hriešny prach, čo všetci nosíme, usadený v najhlbších pôroch vlastnej kože. Dášťa hladím mokrou rukou, rozpúšťa sa iba cukor okolo nás tlakovaní. Marek, vraví sa, že v jednoduchosti je krása. Ak by som hovoril o originále tej piesne, Müllerovom Milovaní v daždi, tak to jasne platí. Ty si z toho spravil niečo iné. Mal som pocit, že ti trocha aj text vypadol v jednej chvíli. Si to tam potom... Tak lehce, no. Zachraňoval. Ale v pohode. Priznám sa, že na tej piesni mi najviac chýbalo ten part, ktorý hovorí Soňa. Tak čo je s tebou? Ale to povedia diváci svojim hlasovaním. Ja som na pochybách, u mňa asi nie na postup toto. Marek, ja si myslím, že tento tvoj dramatický prejav, ktorý si do tej piesne dal, nie je na pódia Superstar. Že je to možno do nejakého divadla alebo muzikálu, ale na pop music to má pre mňa veľmi veľa prvkov neprirodzenosti. Ja mám, Marek, strašne veľa toho. A neviem, či mám skôr začať od azbestovej vesty až po... vieš, mne to pripadalo, že taký spievajúci robokop šanzónu. Presne toto, takto by som to, úplne si to podľa mňa nezosúladil. To, o čom spievaš, to, ako si oblečený. A interpretáciu tej pesničky, v jednoduchosti je sila. Tá pesnička je jednoduchá, čo najjednoduchšie to treba urobiť. Absolútne sa sem nehodíš v tejto chvíli. Som si toho vedomý, no. Ušlo mi to dosť. Zle. V podstate tu všetko bolo povedané na tú tému, no v rámci toho, kam si sa dostal, tak si sa snažil. To je jedna vec. Ale druhá vec je, že fakt, či sa to hodí zrovna sem. Jasné. No, myslím, že aj troška nevhodnejší výber pesničky. A dúfam, že niekedy budú s ní presvedčím, že viem aj lepšie spievať. Držíme palce. Ďakujem veľmi pekne. Marek, myslím, že sa máme o čom porozprávať, tak daj ti nejaké zhrnutie. No... Bolo to dosť zle, no. Ako som sám do seba veľmi, veľmi sklamaný. Do seba? Mhm. Do seba. Lebo viem, že to viem zaspávať lepšie, okay. Vypadlo mi tam troška textu a aj keď sa snažil skrýť. Tak lehce ti ubehol, ale to sa stáva. A ďalšia vec je, že mne sa napríklad toto tvoje sako páči, lebo kým sa budeme všetci rovnako obliekať, tak to už kam by sme došli. A mne sa to páči, že... Aj mne sa to páči. Myslím, že niekedy aj viac, nielen menej. A to sa uvidí. Ľudia určite budú hlasovať aj za teba, toto je mladý muž, ktorý sa volá Marek Kraviar.